Radši neriskujme, bo nás uvidí auto z cesty. Nejaké. Tady sa zašlo vchod. Hej. Strach. Na to bokami. Možno teraz nás uvidí auto. To ešte horšie budeme načupnúť. Ty kokso, to by bolo. To by bola šmikalka. Bruto. Niektoré krásy sú tak nemohli, ne? Hej. Tam hore tiež. OK, takže nachádzame sa pred týmto krásnym vodným dielom, v ktorom som bol asi pred 5 rokmi. Mám to natočené starou kamerou. Toto miesto si zaslúži zdokumentovanie v lepšej kvalite. Ideme na to. Stade reálne sa môže valiť taká veľká voda, že vlastne celý ten tunel je pod vodou. To je len v prípade, že vodná hladina nádrží je vysoká, vtedy sa vypúšťa stade voda. Čo? Žaba. Žabička. Tu sú poschovávané žaby. Je tu so mnou Vlk Pepo, Wolf Urbex Team na ďalšej zaujímavej preskúmavačke. Keď ste nevideli, tak aj na Peťovom kanáli je video stade natočené. Do popisu pridám link na jeho video, keď tu bol sám. Čo? Je žaba? Ďalšia. Ty máš na maximum svetla? Koľko môže byť dĺžka? Pol kilometra. Možno 400 metrov. 300. Sprawiedliwy. Keď som tu bol prvýkrát, tak som sa reálne bál, že oni to môžu začať vypúšťať počas toho, čo sme tu. Ale to vlastne funguje len keď sa zvihne sama od seba hladina, ne? Ako regulácia. Keď je nadrží proste veľká voda, samo sa to tu začne liať. V prípade záplav tu na treba prísť a natočiť to proste, jak to bude vyzerať. Lebo na internete sa dalo dohľadať video, keď naozaj tu sa liala voda obrovskou rýchlosťou. Je to taká zvláštna ozvena.
Liala sa tu voda obrovskou rýchlosťou a tam to normálne vystrelilo vonku. To bolo... Hej. Predstav teraz takto ideme a zrazu Mali by sme to prežiť, ne? Pariace sa žaby. Nebudeme rušiť. A tam môže byť nejaká fotopasca, nejaká kamera tam môže byť? Tam nie. No. No. Možno. Sa cítim trošku ako GTA 5-ke. Ani tenis si môžu zabrať. No. Svieti mi tu na modro. Tu na. Svieti tu na modro, hej? Neviem. Blika. Ale tu na také paličky na modro. Teraz nie. Lebo vlastne som to vypol omylom batériu. Zablikalo, ale teraz nie. A zatiaľ mám šťavu, takže v pohode. Hej. Teraz vlastne stúpame hore. Dobrá šlapačka. Hej. Tu nemôže byť kamera kde? Preteká. Ale vytekala voda na kúpke. Teraz je to tam. Takže za tou stenou veľkou je voda nádrž.
Vlastne keď hladina stupne, tak sa jednoducho voda prevalí. Dám na chvíľu pauzu, opravím baterku. Tam podľa mňa môže byť vidno stanať. Ale vyskúšam už tam to dva. To ešte nebudú. Takýto masívny vstup. Či podám kameru, tak potoč mi trochu. To nevadí. Poď hore, ne? Nech sme z toho vonku. Stačilo, že by dali preč rebrík, už by sa to nikto nedostal. Čo tu robíte, pani? Nemáte čo robiť. Poďte vonku okamžite. Treba občiansky preukaz? Áno. To je z dnešného videa všetko. Majte sa pekne, zdravím vás, Vox Saki a Vlk Pepo. Čaute.